Takže, pán minister, bolo zaujímavé počuť vaše predstavenie a v zápätí bolo zaujímavé počuť predstavenie pána predsedu Národného kontrolného úradu, pretože mi to prišlo ako keby dva odlišné príbehy. Až som mal miestami pocit, že či hovoríte obidvaja o tom istom dokumente. A ešte úvodom by som možno povedal, že aj keď som vás tak počúval, vlastne tie jednotlivé opatrenia, naozaj ste ešte tak rozsiahle a v miestami až úplne do hĺbky, tak mne to pripomenulo takú paralelu, alebo že proste toľko aj takých drobností tam je, a to je možno ten pohľad, ktorý sa ja budem snažiť priniesť do toho rozpočtu, lebo vieme, že nezhodneme sa v pohľade na verejné financie. Vy máte na to iný názor, my máme na to trošku iný názor. A prišlo mi to až tak miestami, ako keby tie jednotlivé opatrenia boli také cukríky, také tie pochutiny, ktoré si dovolíme z toho rozpočtu zaplatiť, ale v skutočnosti nie sú to nevyhnutné veci. A ja musím povedať na úvod, že ja si myslím, že my nie sme bohatá krajina, čo sa týka financií. Sme bohatá krajina na ľudský kapitál, na to, že Slováci sú naozaj pracovití a majú veľký potenciál. A preto si myslím, že tým, že nie sme bohatá krajina, tak musíme naozaj veľmi zodpovedne uvažovať nad tým, čo je prioritou a kam tie výdavky prioritne by mali ísť a kam by nemali ísť. Na druhej strane začal by som možno tým, že by som chcel povedať alebo zadefinovať práve, a budem čítať aj priamo z riadkov rozpočtu, že momentálne sa nachádzame v dobrých časoch. A to je, myslím si, že veľmi dôležité si uvedomiť, bolo to aj tomu tak aj minulý rok, a myslím si, že tento rok je to ešte väčším potvrdením, že nielen Slovensko, ale globálne sa nachádzame v dobrých časoch. Ja by som teraz chcel zacitovať pár riadkov z rozpočtu a k tomu možno dať taký komentár, aby som vykreslil práve tú situáciu toho, že sa nachádzame v dobrých časoch. V rozpočte sa píše, že v roku 2018 porastie slovenská ekonomika o 4,2%. To je veľmi pekné číslo, keď sa pozrieme aj v porovnaní s okolitými krajinami. Vidíme, že toto, a keď sa porovnáme dokonca s priemerom Európskej únie alebo so západnými krajinami, tak musíme povedať, že toto je dobrý rast, že to je výrazný rast. Na druhej strane píše sa v rozpočte, že teda za zrýchlením rastu oproti predchádzajúcemu roku stojí predovšetkým spustenie výroby v automobilových závodoch a s ním spojený rast exportu. A to chcem zdôrazniť, že ten export, áno, tak ako aj pán minister hovoril, sme veľmi otvorená ekonomika a export je veľmi dôležitý a vidíme, že práve to, že sme taká otvorená ekonomika, že ten export tu je, tak nás to ťaha a prináša to vlastne vyššiu dynamiku rastu Slovenskej republiky. Ale taktiež sa v rozpočte píše, že hlavným dôvodom je zlepšenie ekonomického výhľadu v eurozóne. A budem pokračovať ďalej. Dynamika rastu globálnej ekonomiky nepoľavuje. Čo z toho vidíme? Ešte by som dodal jednu vetu, ktorá je tam, že k zrýchleniu v eurozóne prispieva väčšina veľkých ekonomík a zotavenie naďalej prebieha rovnomerne naprieč sektormi. Čiže vidíme z týchto vied, že darí sa všetkým. Že darí sa naozaj celej Európskej únii, darí sa eurozóne a dokonca v rozpočte sa neskôr píše, že aj globálnej ekonomickej aktivite alebo respektíve je tu zintenzívnenie globálnej ekonomickej aktivity vo svete. A myslím si, že tu si musíme uvedomiť, že toto sú naozaj dobré časy, pretože nedieje sa to len na Slovensku, deje sa to globálne. A po druhé, toto nie je zásluhou našej vlády, pretože ak by sa ostatným nedarilo, nám by sa darilo, tak môžeme povedať, áno, zrejme tá vláda robí niečo, čo nás odlišuje od tých druhých a dokáže tú našu ekonomiku rozpumpovať. Ale my sa naozaj vezieme na tej vlne, aj práve preto, že sme tá otvorená ekonomika, aj preto, že sme naviazaní aj eurom na vyspelé krajiny. Takže tá veľká previazanosť tu je a vidíme, že tá previazanosť aj s Európskou úniou, prináša veľmi dobré ovocie, veľmi dobré výsledky aj do našej ekonomiky a pozdvihuje nás spolu s ním. A preto preto sa darí aj nám. A tu dokonca, opäť budem citovať štátny rozpočet, sa píše, že široká báza rastu sa opiera o silný trh práce a ekonomický optimizmus spotrebiteľov a firiem v domácom prostredí. A na záver teda aj o to spomínané zintenzívnenie globálnej ekonomickej aktivity vo svete. Silný trh práce. Tu chcem povedať, že je vidieť, že aj ľudia to cítia, že sa nám darí a že sme v dobrých časoch.
Keď ste aj vy v dobrých časoch, keď máte vyšší príjem, tak si viacej dovolíte, samozrejme, to je prirodzené. Keď máte tú istotu toho, že ten príjem budete mať aj ešte pár rokov, tak sa nejako nebojíte a dovolíte si väčší konzum. A práve to je vidieť, že sa to pretavuje teda aj do tej mentality ľudí. Ľudia to tak vnímajú a podľa toho sa správajú. A správajú sa podľa toho, to práve definuje tá veta, ekonomický optimizmus, opiera sa teda táto široká báza rastu o ekonomický optimizmus spotrebiteľov, ale aj firiem v domácom prostredí. Takže ľudia viacej míňajú. Na druhej strane vidíme, aj sme videli opatrenia Národnej banky Slovenska, ktorá zaviedla na to, aby tu bola určitým spôsobom regulovaná alebo obmedzená miera naberania si úverov, pretože vidíme, že úverovosť alebo rast úverov slovenských domácností rastie pomerne výrazne a môže to byť rizikom, takže toto opatrenie je dôležité. A ďalší prvok je práve ten silný trh práce a to vidíme, že naozaj je. Existuje tzv. Beveridgeová krivka, ktorá hovorí o tom a porovnáva práve tú nezamestnanosť versus zamestnanosť versus dostupné pracovné miesta. A keby som mal možnosť ukazovať názorne, tak by som vám ju aj vedel ukázať, ale v podstate ten opisuje len ten jav toho, že a to je to, čo dnes máme, ten problém, že my máme na jednej strane veľkú nezamestnanosť ešte stále, povedzme na tom východnom Slovensku, včera sme o tom hovorili práve o najmenej rozvinutých okresoch, ale máme aj nedostatok pracovných síl. A toto, keď sú obidva parametre hore, tak to práve poukazuje tá Beveridgeová krivka, že to nie je dobre, že to nie je zdravé. Zdravé by bolo, aby sme uspokojovali ten záujem o pracovné sily práve tou nezamestnanosťou. Ale k tomu sa ešte za chvíľočku vrátim, ako budem citovať štáte z rozpočtu. Ale chcem teda povedať, že tie dobré časy ešte chvíľku potrvajú, pretože prognóza predpokladá udržanie aktuálneho tempa rastu eurozóny na strednodobom horizonte. Bude vyplývať to práve aj z nejakého stabilného rastu nemeckej ekonomiky, ale aj energetického tempa rastu španielskej ekonomiky. Do toho sa pridáva postupne oživenie vo Francúzsku a v Taliansku. Keď sa na to pozrieme z toho geograficky nášho prostredia, tak práve rasty vo V3 sa budú pohybovať pod hranicou 4, v Čechách to bude mierne nad hranicou 4, čiže porovnateľne. A ako som hovoril, tým hlavným ťahuňom bude práve tá spotreba domácnosti, čiže tí ľudia cítia, že sme v dobrých časoch, rastie tým, že je dopyt po práci, tak im rastú aj mzdy, však o tom sa bavíme, budú, ako som hovoril, aj mzdy budú, pardon, to som ešte nehovoril, ale mzdy budú tiež rásť do konca budúci rok, čiže ľudia budú mať viac peňazí a tieto peniaze premieňajú práve tým, že cítia, že sú dobré časy, premieňajú na spotrebu a preto bude ťahaná, tento rast bude ťahaný spotrebou domácnosti. Chcel by som však povedať, že tuto práve a dá to do súvisu s vládou strany Smer, ktorá je už 10 rokov vo vláde, že zanedbala prípravu práve na tieto dobré časy. Čo tým myslím? Totižto dnes máme ten problém práve tej zamestnanosti. Že na jednej strane ešte tu máme nezamestnanosť a máme požiadavku na pracovné sily a nevieme to uspokojovať z ľudí, ktorí sú na pracovnom trhu. A predstavte si, a napriek tomu zaznamenávame hospodársky rast. Predstavte si, čo by sa dialo, keby sme vedeli naozaj uspokojiť túto pracovnú požiadavku na pracovnú silu práve z týchto ľudí. Tu vidím práve ten nevyužitý potenciál tých 10 rokov, kedy tu vláda, teda strana Smer vládla primárne a nepripravila sa na tento krok na to, aby nenastala táto disproporcia v zamestnanosti alebo na trhu práce. Pretože keby títo ľudia všetci, ktorí sú dnes nezamestnaní a sú poberatelia dávok do veľkej miery, tým pádom ich spotreba je nízka. Keby oni vedeli nasýtiť tú potrebu po práci, tak dneska by o mnoho viacej peňazí vracali späť do ekonomiky. Ale to sa nedeje a práve tu je ten nevyužitý potenciál. A tu by som povedal, že rozpočet hovorí aj o tom, že nové pracovné miesta budú nasýtené nielen domácimi nezamestnanými, ale posilnia sa aj trendy príchodu zahraničných pracovníkov. A toto je tam teda taká veta, že a návratu Slovákov zo zahraničia. Tu by som si dovolil pochybovať, že to bude nejaké masívne číslo. Teda zatiaľ to tak, čo ja mám pomerne kopec známych v zahraničí, ale dobre, nemám k tomu žiadnu štatistiku, ale dovolím si teda o tomto pochybovať. Ale tá veta, posilnia sa aj trendy príchodu zahraničných pracovníkov, je práve odpoveďou na to, že uspokojujeme tu dopyt po práci nie domácimi, nevieme to dosiahnuť domácimi, ale tými zahraničnými. Lenže tí zahraniční
viete, aj keď sú Slováci gastarbeiteri niekde v zahraničí, tak tam zarobia peniaze, ale kam ich prinesú? No prinesú ich domov. A obzvlášť takí, čo tu z okolitých krajín prichádzajú. Čiže nepremieňajú to tu na domácu spotrebu. Takže tie peniaze my strácame a to je práve ten nevyužitý potenciál, ktorý nám chýba, a ktorý by sme mohli mať v rozpočte, ak by strana Smer na toto myslela v čase, keď sa dostávala z krízy a pripravovala systematicky opatrenia na to, aby nám nevznikla táto veľká disproporcia. Takže toľko aj k tej miere nezamestnanosti, ktorá teda klesne na úroveň 7,3%. A nominálna mzda bude rásť v roku 2018 tempom 4,6%. A to je práve to, čo som hovoril, že sa preniesie do spotreby, alebo teda do tých výdavkov. Lenže tu si musíme uvedomiť, a tu je ďalšie riziko, kde musí byť vláda veľmi obozretná v tým, ako bude nakladať aj s vlastnými financiami, a to je uzatváranie nožníc, produktivity práce a ceny práce. Totižto na Slovensku dlhodobo boli tieto nožnice pomerne otvorené a to, ako sme dosahovali produktivitu, nebolo ohodnotené dostatočne. To ste mohli počuť aj práve tie porovnania, že však taký automechanik v Nemecku zarába podstatne viac ako na Slovensku a robí ešte lepšie a podobne. Čiže teraz už sa dostávame do fázy, kde sa približujeme veľmi blízko k tej produktivite a totižto pre každého podnikateľa nemá význam, aby platil zamestnanca viac, ako je hodná jeho produktivita. Ale žiaľ, niekedy sa to musí stať práve aj takými disproporciami na trhu, ak on tých ľudí naozaj potrebuje a nemá iných, tak ich musí preplatiť, aby ich dostal do svojej fabriky, pretože nechce prísť o ten biznis, ktorý má. Jemu radšej zarobí menej, ako by nemal zarobiť vôbec. A toto môže spôsobiť, že preklopí sa cena práce nad produktivitu a ak to sa stane, tak Slovensko prestane byť konkurencieschopné. A je veľmi dôležité pre Slovensko, pretože aj dnes sme prezývaní ako montážna dielňa, aby sme ostali konkurencieschopné, lebo podnikatelia z dlhodobého hľadiska, ak budú musieť platiť viac, ako je produktivita tej práce, no tak prirodzene budú hľadať aj zo strednodobého a dlhodobého hľadiska miesta, kde sa budú môcť vrátiť späť tej produktivite. Nikto nechce preplatiť sa, ani vy nechcete za niečo platiť viac, ak za to môžete platiť férovú cenu. A niekedy aj možno ešte nižšiu ako férovú cenu. To už je na každom z vás. Ale tá pointa je, že to riziko tu hrozí, ak vláda nebude robiť dostatočné opatrenia na to, aby sa to neprehúplo a práve prilievaním niekedy financií do hospodárstva nerozumným môže toto preklopenie spôsobiť, obzvlášť ak sa nevyrovnávajú tie rozdiely. Takže ďalšia dôležitá vec, ktorá je v rozpočte napísaná, že rast investícií bude teda založený hlavne na súkromnom sektore, čo je dobrá správa. Verejné investície sú však tlmené pomalým nábehom čerpania eurofondov. A toto je opäť zlyhanie vlády, súčasnej vlády, pretože to, že sa nečerpajú eurofondy, áno, môžeme povedať a počujeme tie argumenty, že eurofondy budú vyčerpané, však to dobehneme, máme ešte čas. No nie je to úplne tak, videli sme to aj v roku 2015, kedy naše čerpanie eurofondov bolo veľmi vysoké, aj to sme nestihli vyčerpať všetko a niekoľko 100 miliónov nám tam ušlo, práve pretože sme to nedokázali vyčerpať. Ale problém je, že mnohokrát potom, keď sa čerpajú na poslednú chvíľu, tak sa musia ako keby vyčerpať a čerpajú sa aj na projekty, ktoré nie sú úplne zmysluplné, ale bolo by škoda tie peniaze stratiť, tak ich vyčerpáme na čokoľvek. A toto je tiež len dôkazom toho, že sa nepristupuje zodpovedne a systematicky práve aj k tejto oblasti čerpania eurofondov a preto je veľmi dôležité ju mať naďalej pod drobnohľadom. A ešte, keď budem hovoriť samostatne o eurofondoch, spomeniem práve aj tie eurofondy na vedu a výskum, pretože tam došlo k jednému zlomu, ktorý spôsobí, že už sa z toho nedostaneme. Keby som teraz ešte krátučko len zacitoval z rozpočtu, čo sa týka pozitívneho vývoja, tak je tam veta, ktorá hovorí, že naopak pozitívny vývoj je zaznamenaný v rámci príjmov z dane z pridanej hodnoty, pri ktorej sa očakáva prekročenie rozpočtu o 120 miliónov eur. Pán minister, viete, že ja som teda v tomto taký kritik práve toho výberu DPH a my si porovnávame vždycky tie krivky. Vy máte tú Marianskú priekopu a ja mám zase ten Gerlachovský štít, alebo ako by sme to nazvali. Ale v skutočnosti chcem tým povedať, dneska nechcem byť nejaký kritický, lebo vidíme, že teda nejaké pozitívne veci sa dejú a tu by som práve že chcel pochváliť, že vidíme, že tie opatrenia, ktoré robíte, napriek tomu, že je to prekvapivé, ako nominant Smeru, alebo teda člen strany Smer, zavádzate takéto kroky. Ale chcem sa skôr venovať teraz tak konštruktívne naozaj tomu, že šedá ekonomika je problém. A
práve tam je do veľkej miery ten únik daň z pridanej hodnoty, pretože peniaze, ktoré nie sú zaevidované, tak sa z nich nedá odviesť ani daň z pridanej hodnoty. Ale tu by som chcel teraz trošku tak politicky, ak môžem, že myslím si, že práve správanie vlády odrádza ľudí od toho, aby chceli platiť vyššie dane. Ja sa totiž to nechcem uspokojiť s tým, že Slováci nechcú platiť dane. Ono sa to o Slovákoch hovorí, že je tu vysoká miera optimalizácie a podobne. A ten stav tu je, ale nemôžeme sa uspokojiť s tým, že takto bude navždy. My proste potrebujeme vykročiť tým smerom, že OK, čo ideme urobiť preto, aby Slováci hrdo a chceli platiť dane, lebo za to dostanú patričné výsledky. A toto je práve ten problém, že dnes nevidia ľudia, že by za peniaze, ktoré vyčerpajú, dostali patričné výsledky, a preto si myslím, že túto zohráva naozaj, každá vláda má túto zodpovednosť, že je vzorom pre ľudí a buď odrádza od platení dane, alebo pomáha, môže motivovať. Takže Slovensko potrebuje byť konkurencieschopné, má na to príležitosť, v minulosti sa mu to už podarilo, a práve rozpočet je takým odrazom toho, že aké má vláda priority, pretože vy môžete hovoriť, že toto je moja priorita, ale pokiaľ tomu nedáte peniaze, tak to v skutočnosti priorita nie je. Zrejme to poznáte z domácich rozhovorov so svojimi partnermi a podobne. A keď si pozrieme konkurencieschopnosť, tak vidíme, že v porovnaní s tým našim okolím, napríklad tou V4-kou, v ktorou zapasíme mnohokrát aj o zahraničné investície, sme momentálne na treťom mieste, kde tesne iba o jedno miesto sú za nami Maďari, práve napríklad v tom ukazovateli globálnej konkurencieschopnosti, kde Češi sú na 31. mieste, Poliaci na 39. mieste, Slovensko na 59. mieste a Maďarsko na 60. mieste. Ale na to, aby prečo je dôležité, prečo je potrebné mať túto konkurencieschopnosť a prečo je dôležité, aby sme mali ten zdravý ekonomický vývoj? No na to, aby sa Slovákom na Slovensku žilo lepšie. A na to, aby sme dosiahli tento zdravý ekonomický vývoj, musíme zabezpečiť také štyri hlavné parametre. A to je zdravé a udržateľné verejné financie, efektívny verejný sektor, zlepšujúce sa podnikateľské prostredie a veda a výskum a vzdelávanie na vysokej úrovni. A to týmto štyrom oblastiam by som sa chcel teraz krátučko venovať. Ale ešte predtým sa chcem vyjadriť k takej metodike, ako sa zostavuje rozpočet. Asi ste si všetci všimli, nie že asi, ale určite ste si všimli, že rozpočet sa zostavuje na 3 roky, kde ten prvý rok je záväzný a druhý a tretí rok je výhľadový. No žiaľ, v súčasnej praxi je druhý a tretí rok, skôr by som nazval taký marketingový, a pretože častokrát nie je vysvetlené, ako chce vláda tie ciele dosiahnuť. A to, keď si pozriete napríklad aj správu Rady pre rozpočtovú zodpovednosť, tak uvidíte, že sú tam odchýlky, a ja ich tu spomeniem, od toho, ako by sa k tým cieľom mohli dostať. A nie sú tam navrhnuté opatrenia. Čiže vidíme, že vláda nepristupuje zodpovedne k tomu, ako by tento mechanizmus mal fungovať, že rozpočtujem na 3 roky, ale v skutočnosti rozpočtujem na rok a tie 2 roky tam nejakým spôsobom dokreslím. Dokonca ani ten prvý rok, to je ten záväzný, ktorý my tu, poslanci v Národnej rade, schvaľujeme. Ale ani ten prvý rok v skutočnosti nie je ten rok, ktorý sa naplní tak, ako ho my tu schválime. A za chvíľočku poviem prečo. Preto by som si dovolil tento rozpočet, alebo tento záväzný rok nazvať tzv. Poslanecký rozpočet. A v skutočnosti by som tam dal ešte také medzi riadkami taký odkaz pre ministrov: neboj sa, my ti pridáme počas roka. A ten skutočný rozpočet je práve v tej VPS-ke, kde máme aj rezervy. A tu, keby som vám mohol ukázať graf, tak by som vám ukázal, ako tie rezervy vlastne každým rokom narastajú. Ja teda nechcem porovnávať, alebo nerad porovnávam vládu stranu Smer s vládou pani Radičovej, pretože to sú účty, ktoré si vyriadujú častokrát oni medzi sebou. Ja som súčasťou tej vlády nebol, teda môžete povedať, že Olano bolo, ale ja som vtedy ešte nebol ani v politike, preto by som sa tejto diskusii chcel vyhnúť, ale ak to pán minister bude chcieť zareagovať, tak to pochopím. Ale práve v roku 2011 a 2012 bola úroveň rezerv na takmer 1%, alebo okolo 1%. A od toho obdobia, ako Smer prišiel do vlády, ako sám, od roku 2012, teda ďalší rozpočet 13, 14 a tak ďalej, to začalo narastať, až sa to teraz dostalo na 7,6%. Čiže objem rezerv, ktoré rozpočtujem mimo štátneho rozpočtu a môžem tie peniaze prelievať späť,
potom počas roka, lebo tie rezervy mám na to, aby som ich použil, keď ich potrebujem, tak v skutočnosti my, poslanci, alebo vy, páni poslanci, neschvaľujete konkrétne čísla, ako tie peniaze sa budú hýbať. Vy schválite nejaké čísla, ale oni sa potom hýbu úplne ináč. A tento vankúš, tých 7,6% vlastne toto umožňuje vláde. Takže, lebo potom si môže presúvať vlastne pán minister. A my sme tu mali minulý rok o tom aj debatu s pánom ministrom a ja chápem, že určitá taká operatívna kontrola je dobrá, ale musíme si uvedomiť, že tu sa bavíme naozaj o verejných financiách a my potrebujeme zaviazať aj tých jednotlivcov, ktorí riadia tie rezorty, aby sa zaviazali, že toto chce minúť. A nie, že teraz v polovici roka si rozmyslím, že a ešte na toto by bolo dobré a na toto by bolo dobré práve tie cukriky, čo aj spomínal pán minister, ale aby sa zaviazali a to dodržiavali, aby tie výnimky v tom výdavkoch rozpočtu boli skôr výnimočné, pretože to je úloha parlamentu, že schvaľuje ten rozpočet a je záväzný. Čiže je záväzný pre tých, ktorí ho potom vykonávajú. Takže toľko k tým rezervám. A preto by som povedal dva rozpočty, jeden je ten poslanecký a druhý je tie rezervy, to je tá peňaženka pána ministra, a na to, aby mohol práve odkázať tým ministrom, že nebojte sa, my vám počas roka pridáme. Ja som tu dnes, keď sme sa bavili s pánom ministrom, hovoril aj o určitých opatreniach, ktoré by sa nemali diať na to, aby boli verejné financie zdravé a udržateľné, lebo bol tu nastavený mechanizmus, a to sú výbor pre daňové prognozy a výbor pre makroekonomické prognozy, ktorý vlastne stanovuje tie príjmy a snaží sa ich nejakým spôsobom definovať. A ministerstvo financií si tiež prognozuje svoje príjmy a príde na tieto výbory a porovnávajú sa. A keď sú porovnateľné, tam sú viacerí zastupcovia, tak dá stanovisko, že je realistické, že tá prognoza ministerstva financií je realistická. A to nie je len také, že aha, tak ministerstvo financií sa niečo dozvedelo, že toto sledujú naozaj aj investori, sledujú to vonkajšie trhy a podobne. A na základe toho sa orientujú, takže to je veľmi dôležité, tá pečiatka, ktorú dajú tieto výbory, z hľadiska aj verejných financií a v tom globálnom rozmere, napríklad v tom európskom. A vidíme, že aj tento rok sa stalo, že do príjmovej časti prišli opatrenia, ktoré neprešli týmto výborom a spôsobujú tým pádom, nemáme prognózu k tomu. A toto by sa tiež nemalo diať v plánovaní verejných financií. Takže toto je taká výtka, ktorá tu opäť je na stole a to je odkaz pre pána ministra. Ešte k tým zdravým a udržateľným verejným financiám. Ak by sme si pozreli napríklad, porovnáva sa to práve s tým scenárom nezmenených politík, tak by sme videli, že mnohokrát, alebo teda najbližšie roky, ten scenár nezmenených politík hovorí, že ak by vláda nerobila žiadne opatrenia, tak by sme dokonca už budúci rok dosiahli, za chvíľočku sa k tomu dostanem, či neviem, či jemne prebytkový, alebo pri najmenšom vyrovnaný rozpočet, ale myslím, že jemne prebytkový. Ale tie opatrenia, ktoré tu sú, sú zadefinované v rozpočte a dokonca Rada pre rozpočtovú zodpovednosť hovorí, že sú tu rizika na úrovni 0,6 až 0,8%, čiže ešte odklon od tých plánov. A tie rizika sa tu pravidelne opakujú a sú to rizika, ktoré len krátko spomeniem pre krátkosť času, ale môžete si ich nájsť práve aj v tej správe Rady pre rozpočtovú zodpovednosť. A oni sa opakujú. Je to napríklad nadhodenie tých príjmov z dividend, ktoré spomínal aj pán predseda NKÚ. Alebo sú to príjmy z predaja majetku štátu, príjmy z predaja emisných povoleniek. Opäť sa nadefinuje, že toľko to emisných povoleniek predáme, ale vidíme za posledné roky, že sa to nedieje, že proste nepredáme toľko, čiže nadhodnotíme tie príjmy, čo vytvára potom rámec na to, aby sme mohli viacej čerpať. A tým pádom ten deficit, ktorý tu vy schvaľujete, alebo spolu ako poslanci schvaľujeme, je taký relatívne, môžeme si povedať, priateľný, ale napríklad tak, ako sa stalo tento rok, že ten rozpočet nebol teda tých 1,68, ale 2,2, teda za minulý rok, pardon, tak vidíme, že sa to môžeme očakávať aj v najbližších rokoch, že vláda nejakým spôsobom aj tie rastúce príjmy skonzumuje. Takisto, ako tu zaznelo od pána predsedu NKÚ, tak je to napríklad samosprávy alebo výdavky v zdravotníctve, ktoré dobre, dnes už máme tie pozmeňovaky, ale práve rozpočet, keď bol schválený, tak tam ešte bol vplyv vyčíslený na 135 miliónov eur ako riziko. A ďalšie parametre, ktoré by som mohol spomenúť. Hovorím pre krátkosť času, nebudem hovoriť. Ale poďme teda ďalej. Ďalší taký dôležitý parameter je dlh. A vidíme, že ten dlh práve ocenením aj tých rizik, tých opatrení, na to, aby sme si splnili ten dlh, ktorý máme naplánovaný, ktorý teda vláda si naplánovala, že bude 45%, myslím, tak vidíme, že
je tu viacero rizik na to, že sa to nemusí podariť a že dokonca ten dlh bude 47,5% v roku 2020 a ostane v sankčnom pásme. To je dôležité si uvedomiť, že tak ako vláda teraz hospodári, tak nielenže odsunula ten vyrovnaný rozpočet, ale tie rizika, ktoré má v tom rozpočte, tak ako ich má nakreslené na tie dva marketingové roky, spôsobujú, že je dosť možné, že ostaneme v sankčnom pásme aj v roku 2020. Predpokladám, že kolegovia sa uvažujú. No, môžem tu ukázať ten samotný graf, kde samotná Rada pre rozpočtovú zodpovednosť nadefinovala, že budeme mať 47,5 v roku 2020. Takže to je ich prepočet, to sú rizika. Áno, vy si to samozrejme nedáte do rozpočtu, však prečo by ste to robili, keď tie dva roky sú nezáväzné. Takže, ale to riziko tu je a Rada pre rozpočtovú zodpovednosť sa v tých rizikách až tak výrazne nemýli. Uvidíme, dožijeme sa toho, predpokladám, dúfam, o dva roky. A toto riziko tu je, tým pádom vlastne tie sankčné pásma tu ostávajú. Ako by som ešte povedal, napríklad aj to zhoršenie deficitu v roku 2017, vidíme, že tu bude. A spojím to zase do súvisu, to chcem dať práve s tými, chcem to dať do súvisu s tými dobrými časmi. A to je to, čo som hovoril na začiatku, že je 28 krajín Európskej únie, 20 krajín má lepšie rozpočty ako my a 9 má prebytkové, pretože vedia využiť práve tieto dobré časy a vedia ich pretaviť na konsolidáciu a na to, aby tie výdavky boli namierené naozaj na oblasti, kde sú potrebné tie výdavky alokovať. Takže to je ďalšia dôležitá oblasť. O tých emisných kvótach som krátko hovoril, že ich rozpočtujeme a že je tam riziko. O zdravotníctve bude hovoriť môj kolega Marek Krajčí. A pri tých samosprávach to vlastne spomenul aj sám pán predseda NKÚ. Ale ak by sme teda chceli dosiahnuť práve tú dlhodobú udržateľnosť verejných financií, tak vidíme, že v roku 2020 na to, aby bola udržaná alebo zabezpečená, bude potrebné prijať opatrenia podľa toho, ako je v súčasnosti rozpočet nadefinovaný, vo výške 0,24 HDP. Čiže zase tam môžeme očakávať, že budú musieť byť prijaté nejaké opatrenia, či už na strane príjmov alebo výdajov, aby sa zachovali. Ale tie udržateľné financie sú naozaj veľmi kľúčové. Sú veľmi dôležité. A sú dôležité, a teraz by som sa chcel práve vrátiť k tomu posunu toho strednodobého cieľu, o ktorom hovoril aj pán predseda NKÚ. A zároveň vidíme, že štát, alebo teda vláda to nedodržiava. Už pravidelne to odsúva. A opäť mám tu pekný graf, ktorý vám neviem ukázať, ale jasne ukazuje, že ako sa opatreniami vlády, práve na tej výdajkovej strane, stále dostávame mimo, ako keby už sa môžeme nadýchnuť nad tou vodou a my sa znovu potopíme. Trošku si ešte dáme nejakú tú olovenú gulu na nohu, aby sme sa nenadýchli. A budúci rok, ak by vláda nerobila žiadne opatrenia, napriek tomu, že už tých opatrení urobila v minulom roku dostatok, čo sa týka daní, výberu príjmov, tak už teraz, budúci rok, by sme mohli mať prebytok 0,1%. A z prebytku už sa dá potom hospodariť, ale tá filozofia je iná. OK, tu sa nezhodneme. Takže toto sú tie posuny, ktoré by nemali byť a myslím si, že práve pre tú neefektivitu peňazí. A ja by som to dokonca nazval, že ja osobne to vidím ako také naozaj politické chuťky jednotlivých lídrov politických strán a toho ste boli svedkami aj tento rok. Bavili sme sa práve o tom pri zákone o daní z príjmov, kde sa teda prejavili jednotlivé opatrenia. Viem si predstaviť, že ani pre pána ministra financií to nebolo úplne najpríjemnejšie riešiť tie opatrenia typu nezdaniteľný základ dane na kúpeľníctvo, ktorý predpokladám, že z hľadiska systémového nedáva veľa ľuďom zmysel. Uvidíme, ako dopadnú 13. a 14. platy. Videli sme, ako sa to tam posúvalo, vyvíjalo, až sa to tak nejakým spôsobom zaparkovalo do tej podoby, ktorá by mohla byť pre verejné financie pomerne neškodná aj pre to podnikateľské prostredie. A je to taký vlastne pokusný králik. Kiež by to ľuďom pomohlo. Takže
Toto sú práve tie opatrenia, vplyvy, politické vplyvy do rozpočtu. A samozrejme, áno, my nie sme technokrati, ani pán minister nemôže byť technokrat, vláda nie je technokratická, musí dbať na tie priority, musí tam byť aj ten politický rozmer, ale pri tom politickom rozmeri je dôležité dbať práve na tú budúcnosť ďalších generácií a na budúcnosť, aby Slovensko mohlo byť konkurencieschopné, pretože vtedy bude vedieť prosperovať. A tieto takéto opatrenia, ktoré tu a teraz zariadíme, aby sme mali možno vyššiu popularitu, spôsobujú, že oddialujeme práve tú prosperitu Slovenska na neskoršie roky a ťažkšie sa potom do nej nastavuje späť. Niekto si to potom zlízne a bude si musieť vrhnúť tie rukávy a pritiahnuť tie opasky, ako sme to v minulosti počuli a zažili. Takže vidíme, že sa tu dejú teda jednak tie možno nejaké nafukovanie príjmov, nedocenenie výdavkov na to, aby ten deficit nejakým spôsobom tu sme si mohli schváliť ako poslanci, ale vidíme, že posledné roky ukázali, že tie deficity nakoniec vyzerajú inak. To súvisí teda aj s tým dlhom, pretože ako náhle my tvoríme deficit, tak samozrejme nie celý, ale veľká časť toho deficitu spôsobuje aj navyšovanie toho dlhu a to nesmieme opomenúť. A je taký dobrý parameter, a to je práve jednak to konsolidačné úsilie, ale aj štrukturálny deficit, ktorý hovorí práve o tom, akým spôsobom sú tie verejné financie nastavené. A keď sa pozrieme na štrukturálne saldo, tak opäť sú dve rôzne čísla, ale chcem nájsť to číslo podľa ministerstva financií. Nevadí, použijem číslo podľa Rady pre rozpočtovú zodpovednosť. Mám tu aj podľa ministerstva financí. A to štrukturálne saldo najlepšie je, ak je teda plusové číslo, v najhoršom prípade nulové číslo. Ale môžeme si pozrieť, ako je teda podľa ministerstva financí. Za rok 2015 je to teda percento HDP, to bolo minus 2,4. Za rok 2016 má to klesajúcu tendenciu, to musíme priznať, pretože ten strednodobý cieľ, ktorý je záväzný, sa vzťahuje práve na štrukturálne saldo a pomaly k nemu smerujeme, malo by to byť 0,5%, ale v roku 2020 je tu naplánované na 0,8. Rada pre rozpočtovú zodpovednosť to koriguje a dáva tam 0,9, ale vidíme, že stále nevieme prehupnúť do tých zdravých financií, aby to štrukturálne saldo, to sú totiž to opatrenia, ktoré spôsobia to, že nemáte výkyvy v rozpočte a že proste tá štruktúra rozpočtu je dobre nastavená. Tá štruktúra rozpočtu, to už je urobíte nejaké jednorázové opatrenia, OK, tým si to rozladíte, ale je to vaše rozhodnutie. Vyníma sa z toho aj cyklická zložka, lebo áno, teraz sme práve na tom cykle tých pozitívnych, dobrých časov a tie pomáhajú samozrejme mať ten potom to konečný deficit lepší. Ale to, keď oholíte od toho, tak to je tá skutočná práca vlády, to je skutočná práca na ich opatreniach, ako oni pristupujú zodpovedne k verejným financiám a vidíme, že teda nepristupujú natoľko zodpovedne, ale tlačia to na hrane, aby splnili sme tie parametre Európskej komisie, čo sa teda pre rozpočet budúci rok nepodarilo a vidíme, že tam bude chýbať, teda, že sme vypadli z tých premiantov, v ktorých sme minulý rok boli. A to konsolidačné úsilie vlády je dobré, ak je pozitívne a ak je nejaké vyššie percenta. Ale vidíme, že konsolidačné úsilie vlády za najbližšie roky bude oscilovať okolo nuly do minusu. Čiže bude minus 0,1, 0,2. Čiže tak sa vezeme na tom, čo máme a nerobíme nejaké veľké opatrenia skôr, tak ešte, keď nám to trošku stúpi, tak si to nejakým spôsobom skonzumuje. Áno, pán minister hovoril, že na nejaké opatrenia to míňame, ale vy sami môžete a budete to rozoberať v kapitolách, ktoré zastupujete a môžete teda disputovať o tom, či tie opatrenia sú zmysluplné a prinášajú nejaký trvalý rast. Nehovoriac o tom, že naozaj sú tu tie priaznivé vplyvy a tam tomu sa nebudem viacej venovať, pretože o tom som hovoril a hovoril o tom aj pán minister, takže vieme, že tie dobré časy sú zadefinované a toľko k tomu. Teraz by som chcel krátučko len k tomu čerpaniu eurofondov, že vidíme, že naozaj je tam výrazný pokles. Je to nižšie ako plánované a to je práve nevyužitie tých investícií, tých peňazí, ktoré by sme mohli použiť na to, aby stratíme ďalší rok. Vyslovene stratíme ďalší rok. To je fakt, ktorý tu máme. A tým pádom nemôžeme vytvárať to, by som povedal, aj to bohatstvo, ktoré tu na Slovensku môže mať. A ono to je, ako keď by ste jazdili na aute, na ktorom idete pomerne rýchlo, povedzme, idete na diaľnici a zrazu dupnete na brzdu. Tak vás to trošku rozhadže.
A teraz na to, aby ste to auto potom ukorigovali, tak musíte viacej pridať, máte vyššiu spotrebu, máte spotrebu brzd. A toto je to, čo sa deje aj s našou ekonomikou, keď sa takéto šoky tu dejú, že nevieme rovnomerne vyčerpávať tie eurofondy, hoci sme vedeli o nich, však sme v treťom programovom období uprostred a nejakým spôsobom sa nám to nedarí, alebo teda vláde sa to nedarí. A sú na to rôzne vonkajšie dôvody. Osobne si myslím, že práve tá transparentnosť a ten systém zamerania na určitú cieľovú skupinu spomaluje to, že tie eurofondy nie sú čerpané. Alebo možno tak, ako sa aj hovorí, že sme pápežskejší ako pápež a zavádzame toľko pravidel, aby sme, a čo v konečnom sledku zbyrokratizováva tento celý proces. Ale chcem povedať teda jednak to, čo hovorila aj pán predseda NKÚ, že je tu teda riziko tých korekcií okolo 80 miliónov eur ročne, ale ja tu vidím ešte jeden problém a to je to, že napríklad pri tom vedia výskume, keď to hovorím teda pri eurofondoch, tých 300 miliónov, ktorí mali ísť na strategický vedu a výskum, tak tam totiž to, možno si to úplne neuvedomujete, ale na to, aby ste to mohli odpisovať tie projekty, tak musíte ich odpisovať 6 rokov. Ale my už tých 6 rokov nemáme. Pretože tie eurofondy skončia v roku 2020 plus 3, čiže keby sa aj v roku 2018 vypísali a niekto procesuje, začnú čerpať v roku 2019, tak sú to 4 roky. A nikto si nezafinancuje 2 roky odpisov z vlastného vrecka, lebo to nedáva zmysel. Tým pádom sa prepláca a stráca ten efekt toho bonusu tých eurofondov, ktorý dostáva. Čiže tieto nebudú minuté na ten strategický výskum, čo je veľká smola, je to veľká premrhaná šanca, ktorá sa zrejme už nikdy nebude opakovať. A bude sa to musieť minieť nejaké menšie projekty, ktoré žiaľ neprinesú ten efekt toho strategického veľkého výskumu, ktorý tu na Slovensku mohol byť. A toto je jednoznačne veľmi veľká premrhaná šanca a to už sa nedá zvrátiť. Takže to je veľká výtka, veľké zlyhanie súčasnej vlády, že toto nepostrážila a neudiala sa to. Posledný, alebo teda ďalší bod, ktorý by som chcel ešte pri tých udržateľných financiách povedať, je práve ten výbor, teda hodnota za peniaze, útvar hodnoty za peniaze, ktorý naozaj tu robí veľmi dobrú prácu, analyzuje, ale vidíme, že sa nedostávajú do rozpočtu tie jednotlivé opatrenia. Vidíme, že v zdravotníctve sa to podarilo, ale ďalej ako keby sa to veľmi pomaly hýbe. A je to veľká nevyužitá šanca. Nehovoríme, však nikto nehovorí, že politici to musia celé zobrať tak, ako to je, že tá dávka tej politiky tam musí byť, ale tá aplikácia je ten správny kurz, teda respektíve to, čo UHP ukáže, je nejaký udanie toho smeru k tomu, aby tie financie boli udržateľné, aby boli zdravé. A ak sa tým vôbec nezaoberáme a politicky to zmetieme zo stola, tak je to opäť veľká premrhaná šanca a ukazuje to taký nezáujem o dobro budúcnosti Slovenska. Posledné tri oblasti, ktoré... Toto bola tá najširnejšia, lebo chcel som sa povenovať práve tej makroekonomike alebo tomu makroekonomickému pohľadu. Ale ten druhý bod, ktorý som hovoril na začiatku z tých štyroch, je práve tá efektívna verejná správa. A tuto by som chcel povedať teda, že tak ako nám hovoril aj teda pán minister Kaliňák sa tak chválil tým, že teda toto je veľmi veľká vec, čo sme počuli o klientských centrách, ako ľudia to majú efektívnejšie a podobne, ale tam to nemá totiž to skončiť. To malo skončiť na tom, že budeme mať podstatne menej zamestnancov a že budeme na tom šetriť, pretože dnes na Slovensku máme v priemere vyše 40 úradníkov na 1000 obyvateľov. Ale vidíme, že okolité krajiny, napríklad také Česko, má okolo 30 zamestnancov. A keď si prepočítate z toho počtu rádovo okolo 216, nemám to presné číslo teraz pred sebou, 216 tisíc zamestnancov, ktorí sú platení zo štátneho rozpočtu, tak keby sme sa dostali napríklad na tie čísla Česka, tak čo odráža efektivitu samozrejme, tak by sme ušetrili rádovo okolo 700-800 miliónov eur. A to už je zaujímavé, to je trojnásobok sociálneho balíčku, ktorý tento rok vláda prináša ako bombastickú vec. Nehovoriac o tom, že tá informatizácia, ktorú sme videli aj v Estonsku, prináša veľkú úsporu, pretože naučíme ľudí pracovať s verejnou správou prostredníctvom internetu a u nás to je žiaľ ešte veľký deficit a hovorím aj z vlastnej skúsenosti, lebo som sa mi narodilo dieťa pred časom a ja som si to chcel zaregistrovať. Jednak došli do toho zlyhanie s tými občianskými preukazmi, jednak aj samotné, keby ste si to zažili, akože je to trošku lepšie, ale ešte stále to není tam, kde by to mohlo byť. Ešte stále vás to nutí niektoré tlačivá ísť vybehať. Takže toľko k tej efektívnej správe majetku, teda efektívnej verejnej správe.
A potom by som už len spomenul zlepšujúce sa podnikateľské prostredie, ktoré som hovoril, že tiež veľmi dôležité. A to je, vidíme, že nerobia sa tu veľké opatrenia. Počuli sme, že sa vyhlásila vojna byrokracii, čo je dobrá správa, ale uvidíme, či sa to stihne do roku 2020 aj zrealizovať. A ak nie, tak to nebude výsledkom a úspechom tejto vlády, hoci na to mala 4 roky. Mohli tú vojnu vyhlásiť o mnoho skôr. Aj tá podpora v rozpočte, ak si pozrete, je naozaj nízka. Nehovoriac o tom, spomeniem to práve pri tejto kategórii štátne podniky, ktoré sú časovaná bomba, pretože viaceré z nich sú v dlhodobej strate. A nejakým spôsobom sa to nerieši a toto spôsobí záťaž pre Slovensko. A mohli by sme sa pozrieť práve ešte na ten parameter Doing Business, ale pre krátkosť času to už nebudem spomínať. A už len to uzavriem pár vetami a prenechám to ďalším. Takže posledné je práve tá veda, výskum a vzdelanie na vysokej úrovni. Počuli ste aj od pána predsedu NKÚ, že toto je oblasť, ktorá primárne, a teraz, áno, to je oblasť, o ktorej budú hovoriť kolegovia zo školstva, prenechám to im, teším sa na vaše príspevky, pretože tam je veľa čo robiť a nemusím sa k tomu ja vyjadrovať. Ja som chcel spomenúť hlavne tie premrhané eurofondy. Takže na záver by som možno povedal a zacitoval pána ministra také dva citáty, ktoré si tak nesiem v sebe. A prvý je, keď v roku 2012 preberal úrad ministerstva financií a povedal, že povedzme si, na čo máme a na čo nie, a čo budeme financovať a čo nie. Inými slovami, poďme financovať to, na čo máme. V 2013 sa to relatívne podarilo, ale naozaj je vidieť, že v tej politike ten tlak politicky proste prevalcoval takú nejakú tú racionalitu aj v riadenia tých verejných financií. A vymklo sa to z kontroly až tak ďaleko, že dnes vidíme, že budúci rok nie sme medzi tými premiantami z hľadiska hodnotenia Európskej komisie. A takisto druhý citát, ktorý je tiež veľmi, myslím si, že dobrý, to pravidlo je veľmi dobré, že mali by sme sa prikrývať takou perinou, na akú máme, ale zatiaľ to nevyšlo, tak to je to, k čomu sa potrebujeme vrátiť. Lebo iba vtedy nás to vedie práve k tej efektivite a túžbe vymačkať z tých peňazí čo najviac. Pretože ak stále máme pocit, že môžeme si požičať, môžeme viac, tak nemáme potom tú túžbu, a to poznáte vy z vlastných životov tiež, že nemáte takú tú túžbu hľadať tie skryté rezervy. A oni tie skryté rezervy tu sú a boli spomenuté aj predsedom NKÚ a budú spomenuté určite vami. Takže tým som myslím, že pokryl všetko. A na záver mi dovolte, aby som povedal taký možno krátky príbeh, ktorý mne pripomína, keď sa pozerám na rozpočtovanie alebo na spravovanie financií našou vládou, tak je to príbeh manžela a manželky, kde manžel každým rokom hovorí, že miláčik, budeme mať, neboj sa, budúci rok budeme mať ten dlh trošku nižší. Prejde rok a ten dlh je vyšší. A teraz tá manželka zistí, že no počuj, môj drahý, ale nielen, že my máme vyšší dlh, ale ty si celý rok si mal vyšší príjem a nič si mi o tom nepovedal. Ty si mi proste zatiaľ, že si mal vyšší príjem a nielen, že si mi zatiaľ, že si mal vyšší príjem, ty si ma ešte nutil škrtiť výdavky a teraz chcem vedieť, kam išli tie peniaze. A to sa ťažko vysvetľuje manželkám, vy, ktorí ste manželia. Ak máte vyšší dlh na konci, škrtíte manželke výdavky a ona sa dozvie, že máte väčší príjem, tak zdá sa, že tam je len jedna možnosť. Odovzdať kasu. Áno, odovzdať kasu a tým pádom, ale tá osoba tej... Už končím. Dobre. Už naozaj končím, chcem len tento príbeh dokončiť, že ťažko sa to tým manželkám vysvetľuje a teda je tam vysoká pravdepodobnosť a ťažko vyvratiteľná, že ten manžel nemá milenku a teraz si môžeme každý zameniť vo svojej mysli, že koho milenka je našej vlády. Takže tu by som to chcel ponechať. Ďakujem vám za vašu pozornosť, aj za to, že ste mi udelili viac času a že som to mohol teda natiahnuť a že ste ma nevypískali. Takže veľká vďaka. Teším sa na diskusiu, teším sa na príspevky všetkých vás, kolegov, pretože toto je naozaj veľký zákon a myslím si, že je dobré, aby sme mu venovali dostatočnú pozornosť a diskutovali tak plošnejšie, pretože môžu z toho vzniknúť veľmi dobré podnety a možno sa nimi aj vládna koalícia bude inšpirovať. Ja mám teda jednu vec nachystanú, ale tu si asi nechám ešte ako také malé prekvapenie na ústnú rozpravu. To bude už len taká delikatesa. Ďakujem pekne.
na vystúpenie pána poslanca s faktickými 6. Končím možnosť sa prihlásiť.